Dobrý deň, aj dnes sme pripravili prehľad udalostí z východného Slovenska. Nerušené sledovanie. Po poliach sa v týchto dňoch preháňajú nové stroje, ktoré nahradili a zdokonalili technológiu kosenia a zberu krmovín. Používame novú rotačnú kosu so záberom 5,60 m, obracač a zhrňovač, záber 8 metrov, lis na gulaté baliky a baličku do sieťky a do folie. Tieto technológie skvalitnili zber a plnohodnotne nahradili pôvodný systém, kde sa využívali jamy alebo veže. Doposiaľ sme sena dávali do veľkých žlabov, čo bolo náročné jednak na rozhrňanie, tlačenie a pritom vznikali dosť veľké straty. Senážne veže boli pomerne kvalitná krmivá, ale veľmi náročné na elektriku. A tak sa v sebe spojili moderna so spoľahlivosťou, čo v súčasnosti predstavuje pri práci rad výhod. Pri tomto systéme alebo pri tejto technológii by sme mali straty zabrániť a využiť všetko krmivo, ktoré je zabalené v týchto okrúhlych balíkoch. To sa týka aj obdobného spôsobu balenia, kde sa seno neplní do týchto mechov, ale do niekoľko metrov dlhého vaku, čo má tiež svoje prednosti. Odpad fakticky nie je žiadny, pretože všetko, čo sa do toho vaku vloží, tak tam ostane včetne silážnych šťav. Manipulácia so zozbieraným materiálom je tiež zjednodušená, kde existuje niekoľko metód na prepravu do krmného žľabu. Poľnohospodári sú preto s touto technikou nadmieru spokojní. Tu jednoznačne je to najjednoduchšia technológia, pretože sa to dá nabrať nakladačom, vidlami, keď sa pokazí nakladač čímkoľvek a kvalita je 100%. Pozvanie na túto slávnosť pri jazierku prijali nielen predstavitelia samosprávy s primátorom mesta, ale i štátnej správy, poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, lesníci, poľovníci i ochranári, ale aj deti a mládež, na ktorých tu čakali zaujímavé atrakcie, napríklad v podobe sokoliarov či poľovníckych psov. A deťom sa tu samozrejme páčilo. Áno, myšiak lesný. Ty ho poznáš? Sme sa o ňom učili. A na ten naučný chodník sa tešíte? Áno, veľmi. Slávnostné halaly dali signál nie len pre samotnú slávnosť, ale i mytologickú scénku o svetom Hubertovi, ktorý najprv zver lovil a potom chránil. Odpust. A povedz mi, čo mám robiť? Svätý Hubert je dodnes patrónom poľovníkov, lesníkov a ochrancov prírody. Dnes za jeho asistencie generálny riaditeľ Lesov Slovenskej republiky a riaditeľ odštepného závodu liečivou vodou spolu pokrstili aj informačnú mapu, ktorú pripravili zamestnanci Lesov Slovenskej republiky odštepného závodu. Po ocenenie si k primátorovi mesta prišli všetci tí, ktorí sa zapojili do univerzitného projektu písania vedeckých prác na tému zlepšenia života v Prešove. Nastal čas, aby sa Prešov ešte viac dynamizoval. A túto dynamiku do Prešova vnesú mladá generácia. Preto sme spolu s rektorom, pánom Matlovičom, vymysleli projekt študentských prác pre Prešov. Práce sa týkali rôznych oblastí života, niektoré dokonca i tabuizovaných tém. Niektoré sú veľmi zaujímavé, či už z hľadiska historického, niektoré sú skôr také pikantnejšie. V rámci tejto práce som chcela dať určitý návrh alebo nápad, ako spropagovať naše mesto, hlavne našich umelcov a ľudí, ktorí ešte len študujú umenia, sú veľmi kreatívni, veľmi schopní. Ja som sa venoval konkurencie schopnosti malých a stredných podnikov mesta Prešov. Sledovanosť pornografie je tabuizovaná, stigmatizovaná hlavne. My sme to vlastne chceli troška popísať, kto hlavne pozerá pornografiu, prečo ju pozerá, ale vlastne či je súvis nejako so sexuálnou spokojnosťou a frekvenciou pozerania pornografie. Vlastne to bolo gro našej práce. Vyšlo v tom výskume, že 27% mužov videlo pornografiu naposledy dnes, čo je naozaj 1/4 aj niečo, takže veľmi vysoké číslo. No a pornografiu sledujú aj ženy, aj muži vo veľkom množstve a samozrejme každý preferuje niečo iné. Všetko toto sme mapovali prostredníctvom toho nášho výskumu. Tohtoročná súťaž nemala jednoznačného víťaza, ocenení boli preto všetci študenti, ktorí sa do projektu zapojili. Išlo taký 0. ročník, vidím tam rezervy v tom, že táto mladá generácia menej spolupracovala s mestom a vychádzala iba z teórie. My chceme, aby sa vtiahli do praxe. Primátor v spolupráci s rektorom univerzity plánuje v projekte pokračovať aj v budúcom školskom roku. Od študentov očakáva teoreticky podložené praktické návrhy na zlepšenie života v meste Prešov v oblasti životného prostredia, kultúry či podnikania.
Počas niekoľkodňového cvičenia na Zemplínskej Šírave si armáda v spolupráci s hasičskými zbormi okrem tradičných zoskokov padákov precvičovala aj nové techniky záchrany z vodnej hladiny. Cvičenie bolo zamerané na zvýšenie kvalifikácie padákových odborníkov letectva a poznatky z neho sa budú môcť využiť pri záplavách či iných živelných pohromách. Človeka, ktorý je schopný vykonávať takéto záchrany, nie je možné vyškoliť skôr ako za 5 rokov. Činnosť je to zložitá z toho dôvodu, že technika, na ktorej skáčeme, sa veľmi rýchlo potopí. Hej. Je to do minúty spravidla pod vodou a je potreba plaveckých zdatností dosť dobrých. Je potreba vedieť sa správať, nie je vhodné panikári, takže vlastne z toho dôvodu sa to robí takéto zamestnanie každý rok opakovane. Využili sme už niekoľkokrát v našom regióne, ako je všeobecne známe, v minulosti bolo niekoľko povodní, či už to bol Tichý potok, alebo Renčišov, Jarovnice, čiže niekoľkokrát už práve takáto činnosť bola vykonávaná. Padáková technika má rôznu životnosť od 5 do 15 rokov. Zoskoky tak nie sú lacnou, ale ani ľahkou záležitosťou. Samotný padák váži okolo 12 kg, záložný padák 4. Vo vode, kde veľmi rýchlo naberá vodu, je to 30 až 40 kg, ktoré musí výsadkár udržať nad hladinou. Počet rôznych zoskokov ročne sa neráta na desiatky, ale na stovky. Minulý rok som absolvoval 214 zoskokov, tento rok mám asi 143 zoskokov mám tento rok vykonaných. Jeden cvičný zoskok každý rok absolvujú aj piloti. Tí musia taktiež ovládať zásady letu s podvesom. Vrtuľník, ktorý bol použitý na tomto cvičení, má kapacitu 20 výsadkárov a v nákladnom priestore unesie ďalšie 4 tony. Jednoznačne tam bezpečná výška nad prekážkami, aby bola zachovaná a vlastne do rýchlosti, aby to nebolo veľmi rýchle, aby vlastne netrpeli tým vetrom. Na cvičení sa testovalo i nové lano s nosnosťou 2 tony, ktoré je tvorené viacerými lanami navzájom upevnenými skobami. Práve vďaka tomuto upevneniu je možné vytvoriť tzv. Strapec a pomocou neho previesť viac ľudí naraz. To sa môže zísť v situácii, kedy sa vrtuľník na postihnuté miesto už nemôže vrátiť. Milujúci otec, manžel, kamarát a dobrý herec. Takto sme poznali Petra Raševa, ktorý nás v týchto dňoch opustil. Bolo to veľmi jednoduché. Bol to známy režisér a herec pôsobiaci v štátnom divadle v Košiciach. V roku 1989 stál na čele nežnej revolúcie v meste. To bude pekné, pekné, fajné a pekné, až to sa mi definitívne sekne. Okrem hrania a režírovania v divadle písal i divadelné hry. Účinkoval aj v slovenských filmoch a nedávno v seriáli Rodinné tajomstvá. Pracoval tiež ako dabingový herec. Jeho vplyv cítilo a bude cítiť naše mesto. Plného životného elánu, humoru a hlavne chuti žiť. Takého sme poznali Petra Raševa. Miloval ľudí, divadlo a ľudia a diváci milovali jeho. O to viac nami pred 2 rokmi otriasla správa, že bojuje so zákernou chorobou. Kríže sú bezmenné. Ani kruté chvíle neistoty mu však neubrali z chuti žiť a opäť si naplno vychutnávať radosti tohto sveta. Žiaľ, po roku nás zastihla smutná správa. Peter Rašev, herec, režisér, manžel, otec, vynikajúci kamarát, ale predovšetkým človek s veľkým Č, od nás navždy odišiel. Spravodajský týždenník Východu je na konci. Verím, že si aj na budúce pozriete prehľad udalostí z východného Slovenska. Dovidenia.